Zdravím vás pyromani, máme tu prvý unboxing na rok 2024-2025. Unboxing je objednaný z Colossus CZ, obsahuje 11 kg NEC, takže asi k tomu všetko. Ideme si ho aj hneď rozbaliť. Ako vidíte, výplň parádna. Máme to riadne toho. Nejako sklopiť. Takže ako prvé vyťahujem z unboxingu z detskej pyrotechniky Crazy Ball. To je taká menšia strandička, to je taký crackling, hej, 6 kusov v balení. Potom tu máme búchajúci provázky, 12 kusov v balení, to mám skôr pre svojho syna. Menšia strandička detskej pyrotechniky. Potom tu máme rotáček. Máme 6 kusov v balení. Ďalej ďalší rotáček, 6 kusov takisto v balení. Potom tu máme meteorit, tu máme 12 kusov v balení. Tiež z detskej pyrotechniky, alebo z kategórie. Ďalší meteorit. Potom tu máme stranička. Cream Wasp. Toto je fakt, že veľká pecka. Ja keď som to videl na YouTube, na všelijakých videách, ako tu dával príklad aj Toxic Pyro, to fakt tie videá, to sú poprdeli. Fakt odporúčam každému jednému pyromanovi, nech si to dokúpi, pokiaľ to majú. V zásobe to majú aj teraz Colossus CZ, nech si to rýchlo poobjednajú, je to lacná vec, záležitosť fakt, že po piči. Je to fakt, že bomba. Som zvedavý na to a isto bude nejaký test. Ďalej, čo tu máme, sú tieto raketky. Toto máme ohnivý déšť, 6 kusov v balení. Tiež taká srandička, som to skôr objednal pre svojho syna. Len na takéto menšie efekty. Ale tak uvidíme, čo to urobí. Isto bude nejaký test. Tak v najbližších dňoch dáme niečo, tak uvidíme. Ďalej, čo tu máme, je UFO. V živote som to nemal, ale som zvedavý na to, fakt, že čo to je. Jak to vyzerá. Reálne som to nevidel, iba na videách. Tá stranička nová. A tak uvidíme, ako to lieta. Lebo čo som pozeral na videách, tak niektoré išli, niektoré nie, ale tak uvidíme. Hádam, že všetky budú funkčné. A hlavne sú to od Tara. Tara má tiež dobre kvalitné veci. Ďalej, čo tu máme? Máme bloček. Klame, nikto nám to nepreplatí. Potom tu máme tieto raketky Happy Rocket. Tiež akože fakt za tú cenu a za tú výšku, alebo neviem, jak to mám nazvať, je to fakt po piči. To, čo robí tieto efekty, tieto rakety, to fakt akože za tú cenu odporúčam. Je to dobrá vec, dobré rakety, lepšie než keby som si mal objednať nejaké 20-30 eurové rakety, ktoré fakt vybuchnem za pár sekúnd a nič z toho nebudem mať. Akože je to dobrá vec z môjho uhla. Ďalej, čo tu máme, sú tieto výmetníky, alebo v ináčom zmysle povedom. Sú to Gold Crown, páči sa takto, 130 mm gulové gumy. Tak, nikdy som to nemal,
ale uvidíme. Spravíme nejaký test tiež v najbližších dňoch. Uvidíme, kedy sa nám to podarí, keďže som moc zaťažený prácou. Asi tak. Ďalej, čo tu máme, sú tieto lietadla s ohňostrojom. Pozeral som tiež všelijaké videá na nete a zaujalo ma to. Fakt, akože je to pecka. Odporúčam každému jednému pyromanovi a hlavne keď má niekto príklad nejaké dieťa alebo čosi, nejakú rodinu, tak sa s týmto viac menej zabavia. Fakt, dobrá vec. Potom, čo tu máme, sú ďalšie gulové pumy, limitovaná edícia, 30 mm kaliber. Na videách to znie pekne, fakt kvalitné efekty, uvidíme. Tiež urobíme nejaké testy. Ďalej, čo tu máme? Tu máme, tieto Dum Bum búchací kuličky, tieto sú veľké. Uvidíme, jak to búcha. To mám pre svojho syna. Ďalej, čo tu máme? Máme tu tieto 37 mm shell gulové pumy. Tiež, čo som pozeral po videách, čo robili chalani na YouTube, tie testy, ma to hromilo fakt. Za tú cenu a výkon, to sa fakt akože oplatí. To odporúčam vysoko. Ďalej, čo tu máme? Máme tu tento ohňostroj Best Price Frozen. Má to 16 rán, 20 mm. Za tú cenu, to je také, že ako keby kvázi, čo ja viem. Fakt akože dobrá vec, neviem to popísať. 16 rán, 20 mm kaliber, cena to sa oplatí, lebo keď som pozeral tie videá, sú fakt, že peckové. Nemôžem od toho žiadať nič extra, je to šikovný kompakt. Ďalej, čo tu máme? Máme tu búchajúce guličky, tiež pre svojho syna. Zabíja dneska. Ďalej, tu máme Tasmania. Konečne dali vo väčšom balení, lebo tie trojkusové to bola čistá katastrofa. Sa vypredalo ako cukrík v sene, dajme tomu, hej. Ale tá Tasmania nemá chybu. Odporúčam každému jednému. Tu pozrieť. Som to nemal akože. Ale pokiaľ vždy som to chcel objednať, tak to nikdy v živote nemali. Vyzerá takto. 18 kusov v jednom balení. Ďalej, čo tu máme? Máme tu tieto Devil Rockets, rakety. Objednal som to z toho ULA, lebo sú to lacné, sú to kvalitné rakety a efekt, fakt, že výkon pecka. Tu nemám čo dodať. Ďalej, čo tu máme? Máme tu, smoke balls, dymovníčky. Ale tieto nie sú tie papierové obyčajné, toto sú skôr ako vyrobené z betónu, ťažké jak hovada. Uvidíme, dáme nejaký test. A tu máme nejaké veci. Tu máme ďalší Dum Bum, búchajúce guličky. Ale otvoríme si jeden, jak to vyzerá, keďže sú väčšie. A urobíme si taký menší rozdiel. Je taký menší rozdiel medzi klasickými búchacími guličkami. Oni sú takéto veľké, zhruba cca, hej. Teraz si otvoríme tie obyčajné pekelné búchacie guličky. To sú takéto menšie. Takže isto v tom bude nejaký rozdielný efekt, uvidíme. Dáme tiež na nejaké testy. Potom tu máme ďalšie balenie búchacích guličiek, pekelných, pardon.
Potom tu máme ešte jedno balenie Scream Wasp. Ďalej tu máme Brocade Bar, pardon. To je tiež sranda. To je ako trojitý single shot. Máme tu 5 balení. Takto to asi vyzerá cca. Môžete sa na to pozrieť. Ďalej tu máme Válka svetu, 90 ranový kompakt 20 mm. Ja som si ho chcel už objednať asi tretí rok sa mi nezadaril a konečne Colossus ho mal. Takže veľká vďaka Colossus. Asi tu. Potom tu máme tento 19 ranový 30 mm kaliber. Je to radar. Fakt, že pecka, čo som pozeral, aké efekty to má, tak odporúčam veľmi vysoko. Fakt, je to pecka. Z dnešného videa to je asi všetko. Dajte odber a like a do komentu napíšte, čo by ste chceli, nejaké testy, isto dáme nejaké a potom môžeme urobiť nejakú súťaž, poprípadne o nejakú pyrotechniku. Samozrejme za nejaký určitý počet odberateľov. Si vybereme za nejakú určitú dobu. Možno mám na pláne asi 27. urobím nejakú súťaž, takže odber, like a koment. Ďakujem.